Čaute, som Medy a ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku a dnes je moje videjko z ďalšieho pokračovania, proste je to pokračovanie našej série Minecraft server, Minecraft server, no proste je to ako svet, ako server, ale nie je to minihry server, takže tak. Dneska som troška nabudenejší, lebo viete ako to chodí. Prvé diely nebývajú moc šťastné, ako že úplne, že každý je, že čaute, dneska som tu s tým a s tým. Proste dneska to bude druhá časť. Ja už mám 2 meče, no nevadí. Takže ako v poslednej prvej epizódke sme mali tohoto zomba, takže dneska ho ideme zabiť. Čau. No poď sem. No. Triplak sem nepojde. Equipment sem nepojde. To kopem rukou, tak. Čo na seba dívate? No nič. Takže dneska by sme mohli ísť aj ťažiť a ja vám budem vraveť vlastne do koľka tej série to vlastne bude, či budem aj ešte aj niečo iné natáčať. No a takže hneď môžeme aj začať. Bude to do koľka tej ešte neviem, ale bude to isto veľa, bude to aspoň neviem, budem aspoň 200 dielov natáčať, proste to bude veľmi veľa dielov. Či budem natáčať tie iné hry, tak to presne neviem, či budem natáčať aj iné hry, ale môžem sa o to pokúsiť, natáčať aj iné hry. Takže dúfam, že vás ten youtuber, čo ho pozerávate, no, čo som vám ho ja dal, nie že ho vy pozerávate. Dúfam, ak sa vám páči, tak ja nič nespravím s tým, proste sa vám páči. Ak je dobrý, ako mne sa páči, je dobrý. Fakt dobre natáčate Minecraft, má tam dobré audio, na rozdiel odo mňa, to má strašne škaredé aj audio, aj audio, aj FPS mám krásne, ale to je kvalita, no. Takže budem natáčať hry nejaké bojové, alebo napríklad podobné CSGO, proste nemám kontakt, že nebudem mať klasické CSGO. CSGO asi nie, to asi nebudem natáčať, lebo tam mi príde také nudné, ako mňa by nebavilo pozerať CSGO, proste pozerať na tablete, takže CSGO asi nebudem natáčať. Môžem natáčať aj nejaké random hry, môžem spraviť nejaký week, napríklad Games Week, ako ma sa asi, ale to nechcem byť copyright. Asi to vykopem takto, budem tu mať takú škríšu. Alebo sa vykopem zase hore. Takže môžem natáčať aj nejakú hru, proste ja si vyberiem nejakú hru a proste vám ho natočím, ešte vôbec neviem akú, nemám žiadnu na pláne, žiadnu nemám proste v tom, že by to bolo na mojom kanále, proste neviem. Ale dúfam, že tam budem mať aspoň nejaké hry, to tam budem mať asi isto. No, takže sa môžem pustiť do toho kúpania. Ja to môžem zatiaľ strihnúť. Dobre, takže som späť a viete, kde ma to spawnulo? A teraz som sa sem pozeral. Tuto. Takže hneď tuto, takže mi to vôbec neviem, na čo mi to ani bolo. Proste, ale mám to pekne zakopané, to mi páči. Som to nejak nenaskôr. To je nejaký jaska, takže to tam môžeme pozrieť.
Nejdem do vody, čo si myslíš? Sa nejdem vykopať. No poď. No. No, krásne. Dobre, keď sa možno nezrať. Nie dve, aby som sa mohol vyspať. Oh yeah. Poď. Wow. Ty. Tak ten zvuk. Tiež nejaké? No jasné, že je. To by som mohla aj nalakať. Budem vedieť podľa vody. Dá sa nalakať na mesa, no? Čakaj. Asi nie. Takže ťa zabijeme. Alebo, keď nájdem železo. A tam je tretia. Tak to som sa teraz fakt dovážil. Kto je? Ej. Pačte. Mladý. Ty vole, na to, že je taký malý, dosť veľa mesa z neho padá. Sorry, ja som vstúpil na vaše územie. Heho. Nakopené uhly. Uhly. Nakopeme uhlí. Koľko sme počíme? 25. Je. Asi 10. Asi nejakých 7. Takže ja sa vrátim. Poďme to zakončiť. Bude to asi veľmi nudný deň, ale ja to ešte toto asi nejak zarovnám a potom vám poviem, čo pôjdeme stavať. Ticho. Teraz proste asi nebude. No. Takto proste sem dáme. Spravím si toto. A vykopeme to. Dobre, ja som späť a vidíte to, čo som ja spravil. Toto všetko, aj tam vzadu troška, no to som nespravil, ale toto všetko som ja spravil. Takže je to pravda, aspoň ja mám také, že keď niekto niečo rozpráva a niekto si pri tom kichne, tak to, čo rozpráva, je pravda. Takže je pravda, že som toto spravil. A ja fakt môžem už iba povedať, to som ja nespravil, tak toto všetko ten Minecraft. Píp. Som teraz, vidíte? Ono to stále drží. Ja nemám first person front. Takže ak
sa videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a čau. Počkaj, čau.